nakonecky robíme to, čo sme robili pre NDS. Proste vyložíme sol na podklad, spálime si potom. Dobre, dobre, takže... Čo týka toho, čo sa tu deje, tak vysypeme symbolicky tonu soli, tú tonu soli, ktorú bol schopný. Ľudia tejto krajiny si boli schopní nakúpiť prostredníctvom nominantov Smeru za cenu kuchynskej soli. Že to bude jedna a druhá akcia bude, že máme aj kuchynskú sol a tu na ľudia, ktorí sú, ktorí budú chcieť, môžu prípadne posoliť, čak konec koncov sa to hodí aj nasnežilo, prípadne to môžu zaniesť do podateľa, to už necháme na nich. Čiže my im dáme tú sol, tu to kilo soli, ktoré stalo presne toľko, koľko, za koľko tento štát nakúpil, 174 miliónov. Áno, je možné, možno sa aj podarí, a to bude aj zmyslom, lebo robme veci, ktoré majú zmysel, že možno sa podarí, že zistili, že prepálili, že prestrelili, že si to ľudia všímajú, že je zle. A nakoniec to, čo plánovali, a plánovali niečo cez, skoro podľa mňa tam je odhad do 15 miliónov eur mala byť tá vata, tak niekto bude strašne smutný a bude mať možno menšieho Ježiška a tá vata nebude 15 miliónov, ale že ušetrí. Čiže odporúčam ľuďom sa o to zaujímať a budeme mať výsledky. Možno aj toto bude. A my obstaňujeme si prostredníctvom nominantov Smeru, ktorí sú akorát na tomto ministerstve, kúpili 174 miliónov kilogramov, ale ešte by som povedal, že nie kuchynskej čistoty, ale posypovej soli za tú istú cenu. Dovolím si tvrdiť, aj človek mierne retardovaný pochopí, že keď kupujete niečoho strašne veľa, že by to malo byť lacnejšie, čo je určite aj tento prípad. Ale vidíte, bez kuska hanby, bez toho, aby sa niekto začervenal, to takto nejakým spôsobom funguje. Čiže my spravíme dve veci. Vysypeme to isté, tú istú tonu soli, čo sme vysypali pred NDS-kou, aby sme len kvôli tomu, aby sme tam zapikli ten transparent zlodeji, lebo treba nazývať veci správnymi menami. Proste keď sa kradne, tak sa kradne a keď niekto kradne je zlodej, to je dosť jednoduché a bolo by dobre, keby sme to, kde zmyslom tohto ťaženia týchto akcií, aj tejto drobnej akcie je, aby odstúpil na počiatek a zrušil tie zlodejské zmluvy. Bude možno aj veľká akcia, ktorá by mala byť na konci januára, na prelome januára, februára, ktorá vyvrcholí, teda malo by to byť vyvrcholenie. Možno až tak ofenzívne, ako čiastočná úplná blokáda diaľnic. Možno k nej nedôjde, v prípade, že si to premiér rozmyslí a svojho nominanta, ktorý tu mimochodem dávno nemal byť z pozície odvolá a zlodejské firmy, zlodejské zmluvy zruší. Čiže k tej veľkej akcii sa musíme dopracovať. Teraz sme tu v takomto akčnom zložení a robíme takéto súbor drobných protestov, ktoré sa k tej veľkej akcii dopracujú. Či by som prípadne potom poprosil, aby si toto nevyhodnocovali ako akciu, ktorá sa porovnáva s veľkými a dobrými a výborne dopadnúšími akciami na prelome novembra a decembra, za ktoré treba ľuďom poďakovať, ktorí prišli. A takisto ďakujem aj vám všetkým, ktorí ste prišli teraz. A má to zmysel. Má to zmysel, s tým skončím. Už teraz môžeme povedať, že má to zmysel tým, že sa o kauze sol rozpráva, tak sa kompetentní splašili a dokonca vydali pokyn na burzu, že teda majú niečo kúpiť na burze, aby zalepili oči ľuďom. Kúpili mizerných 700 tón, čo predstavuje mimochodom 0,4% z celkového kontrahovaného množstva. A tých 700 tón kúpili za nižšiu cenu a najväčším paradoxom toho celého je, že takto sa na svojím spôsobom asi tak malo dopadnúť, že za skoro polovicu nižšiu cenu to kúpili od tej firmy, ktorou podpísali zmluvu na tú veľkú sumu. A proste, keby to chcel niekto vymyslieť, tak to takto geniálne nevymyslí. Čiže tá firma, ktorá mohla a môže dodávať podľa zmluvy za 170 eur s daňou, tak bola ochotná NDS-ke predať cez burzu 700 tón za 80 eur. No proste, tak si tu my žijeme v tejto krajine. Tak sa, tak sa tu my tvárime, že to je všetko v poriadku. Na Slovensku to nie je v poriadku a treba s tým niečo robiť a toto možno k tomu pomôže. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli. Tí z vás, ktorí si chcete zobrať tú sol, kľudne. My teraz rozložíme tú tónu. Tak
Slovensku je nesmôžené. Krajina neobmedzených možností je krajina zázrakov. Proste pod milión nejdu a sú to ctihodní občania a hviezdy večierkov. Akože to je pomíle. To je pomíle. A naozaj my tú hru hráme a čím väčší zlodej, tým ctihodnejší občan. To takto ďalej nepovedia, lebo tú krajinu tu nič nezostane. Tu nič nezostane. A už keď sa vrhli na sol, vrhli sa na diaľnice, to nie je len sol, to je proste celá tá agenda, tá privatizácia de facto diaľnic je brutálna. Oni vedeli, že nemôžu kúpiť diaľnice, ale zistili, že môžu si ich sprivatizovať takýmto spôsobom, cez mýto, cez to všetko. Viete, čo bude kľúčový moment? Kľúčový moment bude, a to bude aj ďalšou našou agendou, že či minister Kažimír urobí diaľničnú bločkovú lotériu. Viete prečo? Preto, lebo ten systém je uzavretý. Aj preto potreboval vyhrať firma, ktorá vyhrala to overovanie, ktorá vlastne bola tá istá firma, ktorá má SkyToll, že nech je to doma, nech je to v kope, aby im nikto do toho systému nevošiel. Veci sa časom aj preukážu, že vy viete z toho systému poslať niečo bokom. A nech spravia, na to, aby sme zistili, že to tak nie je, nech spravia diaľničnú bločkovú lotériu. To znamená, tí kamionisti, ktorí chudáci si kúpia to mýto, zaplatia ho, tak môžu tú účtenku dať do nejakého bubna, bude žrebovať, už nie Počiatek, ale nejaký iný minister a vyhrá, ja neviem, 500 litrov na. A zistíme zaujímavé veci. Zistíme to, že ten systém je tak deravý, že je možné poslať niečo bok. A o to asi niekomu v tomto prípade šlo a preto musela vyhrať firma Payvel. Musela vyhrať, lebo keby nevyhrala, keby zobrali niekoho nového, to znamená, že niekto by sa im nabúral do systému, čo by mohlo priniesť určité problémy. Takže aj toto bude dôležité zistiť, že ako zareagujú a to podľa aj občania by sa mali pýtať, že či ja nerozporujem bločkovú lotériu, ale treba urobiť aj národnú, diaľničnú bločkovú lotériu. Niekoho to začne trošku mrzieť. Fyzikou, ale neviem, či to v 5. triede učia, niekde sa to proste učí, že koľko energie človek dá, tak toľko by sa mu teoreticky malo vrátiť naspäť. Tak si prípadne s tým pomôžte aj vy. Naozaj, že či malo zmysel sem dneska prísť, verte tomu, že má. Oni cynicky, studeno kalkulujú s tým, že proste v tejto krajine sa nič nestane.
tejto krajine z toho škandál nebude. Maximálne, keď z toho bude škandál, tak to bude 2 dní v novinách. A už ako vidíte, už to ani v novinách častokrát nebýva, lebo aj tam sa to zvyknú veci dať, ako sa hovorí, že upratať. Jedine, ak sa to dá zmeniť manpower. Proste ľudia, že budú a budú vyjadrovať aj fyzickou prítomnosťou, že im záleží na to, aby sa to zmenilo. Jediná cesta, vážený, ak si niekto myslí, že je iná, že môžete apelovať na morálku, na neviem čo, môžete skúsiť, koľko chcete. Tam už z toho krv nepotečie, ak sa hovorí, tam už apel bude zbytočný. My naozaj, ak chceme niečo urobiť, chceme proste niečo zmeniť, tak touto fyzickou prítomnosťou dáva jasne najavo. A verím, že sa to bude nagulovať, je také dneska zimné obdobie, ten efekt tej gule, tej lavinovej, tej snežnej gule, že nabaluje. Možno áno, možno nie, viete, a my si môžeme povedať, že my sme urobili, teda, že čo sa dalo, boli sme tam vtedy, my môžeme povedať aj, že máme svedomie v tomto čisté, že keby nám niekto niekedy chcel niečo vyčítať, že kde ste boli vtedy, keď sa o niečom rozhadovalo, takže vy kľudne môžete povedať, že vtedy som tam bol, aspoň vtedy som tam bol. Takže to je výborné a teším sa, ďakujem naozaj, že ste prišli a verím, že keď teda urobíme niečo na budúce, tak prídete aj tam. Bude čo robiť, naozaj bude čo robiť, apetít je obrovský, chuť je enormná, proste to všetko treba platiť, by ste neverili, aká je drahá prevádzka vrtuľníka, by ste neverili, aké sú náklady spojené s udržiavaním víl niekde v Karibiku, to všetko treba nejako zaplatiť a kde sa tie peniažky dajú vytrieskať. A viem, že mi niekto povedal, že som v tomto populistický, ale nech mi je prebačené, tie peniažky vytrieskate z biedy týchto ľudí. Biedy týchto ľudí a z ich odovzdanosti, z ich rezignácie, že si to nechajú, tak oni to zistili. Oni to zistili, že z biedy týchto ľudí to vytrieskate. Robia to, robili to, robia to a garantujem vám, že to plánujú robiť aj naďalej. A to by nám malo byť ako veľkým mementom, že či to tak dáme alebo nedáme. Takže ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí ste prišli a niekedy na budúci. Tak to.